Mnohí ľudia veria, že majú nad životom väčšiu kontrolu, než v skutočnosti majú, alebo si myslia, že by ju mali mať. A práve tieto nepochopenia sú zdrojom veľkého utrpenia. Určitú mieru kontroly síce máme, no existuje množstvo vecí, ktoré ovplyvniť nedokážeme, a to nie je naša vina. V nasledujúcom posolstve vysvetľujeme, koľko kontroly vlastne máme a prečo je dôležité to pochopiť. Ak to nepochopíme, bude pre nás ťažké prijať mnohé veci o živote a o našich životoch. Ego sa búri proti životu, pretože nedostáva alebo nemôže dostať to, čo chce, no tento hnev a smútok sú úplne zbytočné. Pokoj môžeme nájsť až vtedy, keď pochopíme pravdu o živote a príjmeme ju. Myslíš si, že máš viac kontroly, než v skutočnosti máš, a túžiš po kontrole. Ale to, že niečo chceš, ešte neznamená, že to máš, alebo že to potrebuješ. Máš menej kontroly, než si myslíš, a viac, než skutočne potrebuješ. Inými slovami, veľa kontroly nemáš a ani ju nepotrebuješ. Ľudia žijú v ilúzii, že môžu ovládať veci, ktoré v skutočnosti ovládať nemôžu. Napríklad si myslia, že môžu kontrolovať svoje zdravie tým, čo robia pre svoje telo. Lenže tvoje poznatky o tele sú natoľko obmedzené, že aj tvoje snahy ovplyvniť svoje zdravie sú tým automaticky obmedzené. Veľká časť zdravia je riadená podvedomými procesmi a genetikou, a tie nemáš pod kontrolou. Nedostatok poznania však nie je jedinou prekážkou väčšej kontroly. Ani dokonalé poznanie by ti kontrolu nezaručilo. Existuje totiž vyššia vôľa a vyšší plán, ktoré prevyšujú tvoju vlastnú vôľu. A samotná povaha života je jednoducho príliš zložitá na to, aby sa dala ovládať. Na každý výsledok vplýva priveľa faktorov. Väčšinu z nich si nikdy neuvedomíš ani ich nemôžeš ovplyvniť. Takže nemôžeš mať veci skutočne pod kontrolou. Tých pár vecí, ktoré ovplyvniť dokážeš, nikdy nestačí na to, aby si mal skutočnú kontrolu. Keď sa zdá, že máš situáciu pod kontrolou, v skutočnosti len tie faktory, ktoré ovládaš, na chvíľu prevážili nad ostatnými. Keďže sa zloženie a sila týchto faktorov neustále mení, aj keď si myslíš, že máš kontrolu alebo že by si ju mal mať, nakoniec sa ukáže, že ju nemáš. Život je plný prekvapení. Týmto ťa nechcem odradiť od snahy získať to, po čom túžiš, ale aby si pochopil, že nie si na vine, keď to nedosiahneš. Ak si myslíš, že môžeš mať život pod kontrolou a nedarí sa ti to, často si z toho vyvodíš, že si zlyhal, že nie si dosť dobrý. Zlyhanie v snahe ovládať život si berieš osobne. No väčšinou to, čo si chcel, ti jednoducho nebolo určené z nejakého dôvodu. Nebolo to v kartách. Karty sú výbornou metaforou pre zložitosť a nepredvídateľnosť života. Karty sú však náhodnejšie než samotný život, pretože život má svoj plán a vyššiu moc, milosť. Dá sa povedať, že v živote sú karty rozdané tak, aby hrali v prospech kasína. V živote sú faktory, ktoré vytvárajú akúkoľvek situáciu alebo udalosť, ako karty, ktoré hrajú rôzni hráči. A keďže títo hráči majú slobodnú vôľu, nikdy nevieš, akú kartu zahrajú, kým sa tak nestane. Niektoré karty sú síce pravdepodobnejšie než iné, ale aj tak nikdy nemáš istotu. Množstvo faktorov ovplyvňuje, aká karta sa zahrá a či sa vôbec zahrá. A to, aká karta sa zahrá, potom ovplyvní, ktorá príde na rad ďalej. Poradie, v akom karty padajú, rozhoduje o všetkom. To, čo bolo predtým, vždy ovplyvní to, čo príde potom. V živote ovplyvňuje rozhodnutie človeka konať alebo nekonať množstvo rôznych faktorov. Aj keď majú ľudia slobodnú vôľu, nikto nemá úplnú kontrolu ani len nad vlastnými rozhodnutiami, vzhľadom na silu podmienenosti a to, ako ľahko podliehame vplyvu druhých. Ľudské rozhodnutia sú ovplyvňované jednak bezprostrednými faktormi, ako sú myšlienky, pocity a okolitý vplyv, ale aj menej zjavnými a vzdialenejšími vplyvmi, ktoré siahajú do minulosti. Obrovské množstvo faktorov, ktoré formujú akúkoľvek situáciu, sú výsledkom mnohých predchádzajúcich udalostí a nespočetného množstva ľudí, každý so svojím vlastným nastavením a pohľadom na svet, a všetko toto je mimo tvojej kontroly, rovnako ako mimo kontroly kohokoľvek iného. Príčiny, ktoré formujú akúkoľvek situáciu alebo udalosť, sa nedajú presne určiť ani spočítať, pretože v podstate všetko, čo sa v dejinách stalo, nejako prispelo k tomu, že veci sú tak, ako sú, že
Karty padli. Ako padli? Môžeš vytvoriť konkrétny výsledok len silou svojich myšlienok, tak ako si mnohí myslia? Ak sa niečo pokazilo, dalo sa tomu vyhnúť tým, že by si myslel pozitívnejšie, alebo na niečo vôbec nemyslel? Možno. Ale ako už bolo povedané, myšlienky sú len jedným z mnohých faktorov, ktoré sa podieľajú na vytváraní reality. Napriek tomu myšlienky určite vytvárajú tvoju predstavu o realite. Teda to, ako realitu prežívaš vo svojom vnútri. Realita sa ti javí a pôsobí tak, ako si ju predstavuješ. Ak si ju predstavuješ ako desivú, bude sa ti zdať desivá. Ak si ju predstavuješ ako dobrú, bude pôsobiť dobre. Ale to ešte neznamená, že ak si realitu predstavíš tak, ako by si ju chcel mať, že sa takou aj stane. To by bolo len zbožné želanie. Tvoje myšlienky sú dôležité, lenže nie sú zodpovedné za vytváranie celej reality. Myšlienky ovplyvňujú tvoje prežívanie reality a tým aj tvoje rozhodnutia a správanie. Ale sami o sebe realitu netvoria. Svet nie je nastavený tak, aby sa riadil podľa tvojich predstav. To, že sa život občas zhodne s tvojimi myšlienkami, ešte neznamená, že to tak má byť, ani že to dokážeš dosiahnuť len silou vôle a disciplíny. Táto predstava je fantáziou ega a pre mnohých aj zdrojom veľkého utrpenia. Raz príde čas, keď bude ľudstvo natoľko vyspelé, že bude schopné tvoriť realitu len silou myšlienok, no pre väčšinu to zatiaľ nie je na dosah. Duchovní majstri a avatári túto schopnosť občas ukázali, no to ešte neznamená, že to dokáže každý. V tomto prípade neplatí, že cvičenie z teba urobí majstra. Na to, aby človek túto schopnosť získal, je potrebná istá čistota srdca a veľká múdrosť, milosť, spočíva v tom, že tento dar neprichádza predčasne. Jedným z dôvodov, prečo si myslíš, že máš nad životom viac kontroly, než v skutočnosti máš, je jednoducho to, že ego túži po kontrole. Tomu sa hovorí zbožné prianie. Chcem, aby to tak bolo, takže to tak je. Viera v kontrolu nahrádza skutočnú kontrolu. Je to obranný mechanizmus ega, ktorý mu pomáha utlmiť strach a nedôveru voči životu. Ego by túto ilúziu vôbec nepotrebovalo, keby vnímalo život taký, aký v skutočnosti je. Láskavý. Nevidí dobro, múdrosť, lásku ani radosť, ktoré sú v pozadí života. Ego nie je napojené na pravdu o živote a preto pokračuje v živení svojich klamstiev a odmieta sa ich vzdať. Musí si klamať, aby sa ochránilo pred klamstvami, ktorým už uverilo. Klamstvo o kontrole je akýmsi ochranným štítom pred strachom ega, že bez kontroly neprežije. A predsa, aj keď v skutočnosti veľkú kontrolu nemáš, žiješ si celkom dobre. Aj keby viac kontroly bolo možné, stále by to nebolo riešenie, pretože ego, ktoré je oddelené od vnútornej múdrosti človeka, jednoducho nevie, aké rozhodnutia vedú k bezpečnému, naplnenému a šťastnému životu. Len predstiera, že to vie. Ego síce do určitej miery slúži na ochranu pred bezprostredným ohrozením, no keďže je také primitívne, táto jeho funkcia je veľmi obmedzená a neschopná viesť ťa k dobrému životu. Zdá sa, že určitú kontrolu máš pri malých rozhodnutiach. Napríklad síce nemôžeš ovplyvniť, či získaš tú prácu, o ktorú si sa uchádzal, alebo kto sa do teba zamiluje. Ale môžeš si vybrať, čo si dáš na raňajky. No keď sa na toto rozhodnutie pozrieme bližšie, koľko kontroly v skutočnosti máš nad tým, čo si vyberieš na raňajky? Kto o tom rozhoduje? Nie je to tvoje naučené nastavenie, zvyky, chute a to, čo ťa o raňajkách naučili? Ak za teba rozhoduje toto nastavenie, rozhoduješ sa naozaj ty? Máš pod kontrolou aspoň takéto drobnosti? Kto je vlastne to ty, ktoré chce mať kontrolu a verí, že ju má? Vieš ho nájsť? Myslíš si, že si sa rozhodol dať si na raňajky ovsenú kašu, ale nie je presnejšie povedať, že sa rozhodnutie jednoducho stalo? A stalo sa to vôbec niekomu? Môžeš povedať, že sa to stalo tvojej telesno-myselnej bytosti, pretože to s ňou súviselo. Ale ty si predsa viac než len telo a myseľ. Ak teda nie si len telo a myseľ, kto je to ty, komu sa to rozhodnutie prihodilo? A existuje vôbec také ty, ktorému sa to deje? Alebo je presnejšie povedať, že sa to jednoducho deje? Netvrdím, že by si mal takto hovoriť, keď sa rozprávaš s inými. To by pôsobilo čudne.
Ale je užitočné uvedomiť si, aké nepresné je samotné jazykové vyjadrenie reality. A ako nás jazyk môže vzdiaľovať od pravdy o živote. Inak povedané, jednoducho v tebe prebieha naučené správanie. A buď si toho vedomý, alebo si myslíš, že robíš vlastné rozhodnutia. Je v poriadku, ak máš stále pocit, že sa rozhoduješ sám. Si takto nastavený. Máš iluzórne ja, ktoré pôsobí, ako by robilo rozhodnutia a žilo svoj vlastný život. Ale v skutočnosti si ty samotný život, božstvo, ktoré sa prejavuje v priestore tvojho tela a mysle. Niekedy božstvo nechá iluzórne ja a jeho podmienenosť konať podľa seba a inokedy si veci vezme do rúk samo a pohne nimi, ak je to potrebné. Deje sa to častejšie, než si pravdepodobne uvedomuješ. A tak v tvojom živote neustále prebieha tanec, pohyb sem a tam, medzi tvojou slobodnou vôľou, respektíve tvojim naprogramovaním a vôľou božstva. Táto podmienenosť sa môže prejaviť rôznymi spôsobmi. Dnes si dáš ovsenú kašu, zajtra jogurt. Aj to prispieva k ilúzii slobodnej vôle. V rámci podmienenosti existuje veľa možných volieb. To sú tie karty, ktoré máš k dispozícii. V každej situácii má každý človek viacero kariet, ktorými môže hrať, viacero rozhodnutí, ktoré môže urobiť, no všetky pravdepodobne spadajú do rámca jeho naprogramovania. Život teda rozhodne nie je úplne predurčený. To by platilo len vtedy, keby mal každý človek vždy len jednu možnosť. Ale život je oveľa zaujímavejší. A predsa, kontrola aj voľba sú len ilúzie, pretože v skutočnosti sa len prejavuje tvoje naprogramovanie. Zdá sa, že sa rozhoduješ, no v skutočnosti sa len naplňajú určité pravdepodobnosti, ktoré sú spojené s nastavením tvojho tela a mysle a s tvojou podmienenosťou. Keď sa začneš prebúdzať zo svojej podmienenosti, stane sa niečo veľmi zaujímavé. Objavíš hĺbšiu pravdu o živote. Že okrem iluzórneho ja a jeho naprogramovania tu vždy bola a stále je aj iná sila, ktorá utvára a vedie tvoj život. Táto sila, ktorá v tebe pôsobí, v sebe nesie množstvo možností a je mimoriadne nepredvídateľná. Keď si túto silu uvedomíš, môžeš sa rozhodnúť s ňou viac zosúladiť, namiesto toho, aby si nechal svoje podmienenie riadiť všetko. A kto je vlastne to ty, ktoré sa takto môže rozhodnúť? To je ten pravý záhadný moment. Je to božstvo v tebe, ktoré sa prebúdza samo k sebe. Existuje záhadná sila, vôľa, ktorá vedie každý život určitým smerom. V živote existuje tok, smerovanie a v rámci tohto prúdu sa ukrýva množstvo možností. Z týchto možností alebo pravdepodobností sa potom jedna prejaví ako konkrétna skúsenosť. A hoci to všetko pôsobí nepredvídateľne a náhodne, ten tok má svoj smer a niečo ho určuje. To niečo sa často nazýva tvoja vôľa, čo samozrejme odkazuje na Boha, životnú silu alebo inteligenciu, ktorá stojí za všetkým životom.